musím povedať, že zápas to bol veľmi ťažký pre nás. Bohužiaľ, od začiatku sa nám nedarila obrana. Brankárky mali dva úspešné zákroky, čo pomohlo superkám do toho, aby dávali o 1, 2, 3 goliky viacej ako my. A narobili sme sa ako kone, kým sme otočili zápas. Žiaľ, v závere superová hračka číslo 26 získala viacejkrát fauly, ktoré boli aj prifilmované a bola vylúčená naša kapitánka Königová. Ale neubránili sme vlastne už len ten jeden gól, ktorý sme mali v závere ako dobrý.